Máme dobrú správu. Do konca mesiaca bude na našom zimnom štadióne ľad. Hokejisti či korčuliari sa tak už teraz môžu tešiť na tréningy, zápasy alebo verejné korčuľovanie, teda na to, čo uplynulý rok pre koronavírus nemohli mať. Po konzultácii s regionálnym úradom verejného zdravotníctva v Trenčine sme sa rozhodli zimný štadión spustiť do prevádzky na prelome mesiaca október a november. Našou snahou je zimný štadión v tejto sezóne prevádzkovať kontinuálne, to znamená bez nejakého prerušenia prevádzky a korčuľovania. Takže plánujeme zimnú sezónu ukončiť v mesiaci marec roku 2022. Prevádzku zimného štadióna môže zastaviť len zlá epidemiologická situácia. I keď opatrenia momentálne nie sú rovnako prísne ako pred rokom, magistrát sa musí riadiť športovým COVID-automatom. Ten môže obmedziť počet ľudí na verejnom korčuľovaní i tréningoch. V čase výroby príspevku mal náš okres červenú farbu. Ak by si ju udržal, na verejné korčuľovanie sa v režime OTP, teda očkovaný, testovaný a tí, čo za uplynulých 180 dní prekonali COVID, dostane 75 ľudí. Ak by sa okres prefarbil do bordova, bude to menší počet. Pokiaľ by náš okres opäť teda v zmysle športového COVID-automatu prechádzal do inej farby ako v súčasnosti, napríklad do farby bordovej, môžeme na ľadovú plochu pustiť 50 účastníkov, 50 korčuliarov. Pokiaľ by sme sa nebodaj posunuli do farby čiernej, v tomto prípade už by to nebolo možné, respektíve už by na ľadovú plochu mohli ísť len profesionálni hráči. Zimný štadión sa po 1,5 roku otvorí. Radosť z toho budú mať nielen hokejisti, ale i deti a všetci, čo radi korčuľujú.